Čaute ľudia, tu je Navinko. Dneska si zahráme Find the Movies z Šimon potržítko 1. Takže ideme hľadať nubíkov a myslím si, že je to dobré. Nekopírujem od Houseboxa, len si z neho berem príklad, lebo ma to video strašne bavilo. Tak poď ideme hľadať nubíkov. Damianko, poď za mnou. Viem, kde je jeden Mythic Morph. No, tak to chcem vedieť. Ja viem na hore. Kde si? Na povale by mal byť Mythic Morph. Nie, či to? Áno, Povala. tu hore. Sa mi zdá tu za týmto. Áno. Tu, poď sem. Kde padne? Šimon, choď na tú povalu a pozri sa za to... tam sú také proste 3D okuliare. On, neviem úprimne... Ja snažím nájsť toho oného. Poď za mnou. Aha, len kde si? Kde si, Šimon? V baráku som teraz. Aha, babička. Našiel si ja som pri detkovi, len neviem, kde si ty. Ja si budem potrebovať, lebo oni tam, tí nubovia, tak majú aj nápovedy. Kde si, Šimon? Šimon, kde si? Ja ťa hľadám. Toto je ťažké, to si musím naštudovať u Houseboxa, lebo to neviem, jak sa robí. Á, tu je niekto. No, Jak sa volá? kde si? Opaný. Šimon, musíš povedať ľuďom, kde si. No takže ja chcem píten a vízii. Choď proste ku tomu spawnu. Ale veď si pri mne vole. To si ty? No tak poď. No? Idem. Čakaj, chcem nájsť toho Mythic Morpha, on je niekde v hajde. Kde je proste záchod? Ili uvidíš Skibidi Toilet? Bro, help me. Ja potrebujem nájsť záchod. Tu záchod nie je. Ale musím nájsť skôr teba. Lebo ja ťa neviem nájsť. Som v tom poslednom baráku. Aha, tu je posledný. Takže už ťa vidím. Už si našiel ten záchod? Aha, záchod. Tu je ten záchod. Nájsť, a tu bude... Ja si nejako musím dostať. Musíš spláchnuť. Aha. Oho. A to by malo byť hard? No tak... Už viem, prečo je to hard. Ne, ja som... No tak, Šimon, garantujem ti, aby si nepadal. Ne. Však si sa zdrizgal a... Padol si? Hej. No tak to je najviac... Tak to je najviac GG. Ne! To si ty, Šimon? Či sa byk sa... Ako vidíte, toto je Bobrík. Určite ho poznáte na jeho kanále. Wow. Tak ja sa troška Zajtra máme video o úplných 13 star dropov. Nice. A ja urobím No takže hľadáme nubíkov, ale toto natáčal aj Housebox. A poď, Sebo, poď za mnou. Úplne do toho, toto som ja, ten Bacon Boy. Poď za mnou. Poď do toho posledného domu. No, máš tu hľadať morfy. A choď na záchod. Spláchni. Ja to všetko celé prebehnem. Ty vole, to sa nedá. Ja chcem byť proste Skibidi toaleta. A nedá sa mi to. Ja mám cool nuba. Nice. Toho mám aj ja. Ja mám reálne. A spláchni. Ja som sa cool nuba. Takže ľudia musíte extrémne...
robíš srandu. Ja som bol Pravda, že Ja som skoro... No. Takže. To si ty? Čaute všetci. Čau. No čau. Poď za mnou. Čak, poď za mnou. Tu som. Poď, si tu? Sem. Sem poď. A spláchni. Jako? Na to čierne, no. Toto? Tu bude na konci Ja skibidi... som sa stretol. Tu bude na konci skibidi toaleta. No tak to je celkom dobré. No, ale To počkaj. ja to... Tak ja to idem. Kde to má byť? Kde to ešte? Ja zemu. Musíš proste... Vamos. Ne! Ja na to kašlem. Ja si to nechám až potom. Takže tu je typeček. Tu je nejaký fantkov. Šimon, nevieš, kde... Nevieš, kde je nejaký legendary? Nuby? Alebo počkať vlastne. Poď. House natáčal aj niečo iné. Ja som sa stretol. A ty už si to došiel nakoniec? Krystal Nuby. Ja som to ešte nedošiel nakoniec. A kto to došiel? Asi nikto. Šimon, ty si to došiel? Tu musí čosi byť. Ja som to nedošiel. Ja hľadám ti ostatné moci. Ja musím urobiť niečo, čo House nezvládol. Proste musím to dať. Uj. No takže. Hoši, musíme to... Ja to zrobil. Ja to vykašľujem. Tak chod hľadať iného. Koľko? Ja už mám smartfón Nubyho. Ja idem asi nájsť... ja asi idem proste pre to skibidi Nubyho. Ja si verím, keď si budem veriť, tak to dám. Ale ja sa zatiaľ na niečo premením. Sebo, poď sa sem pozrieť, poď sa pozrieť na mňa. Ja mám Crystal Noob. Takže musíme zdrhať čo najrychlejšie. Šprinty, lebo za chvíľu zhebnem. Tak toto je len tak. Ne! Hoši, kedy toto dáme? Dá sa ti to, že používam prekladať na tie rady? Nie. To nevadí. Len... Normálne zapni si prekladateľ. Aké rady, vole? Potrebujem sa tam dostať. No oni, keď si dáš to dole, čo máš, že hoci čo zo 62... Nemusím zhebnúť. Proste... Nedá sa to. To je aká rada? Takže... môžeme ísť aj hľadať sem napríklad. Ja tam mám, že... Ja čo je za radu, že... Počkaj, ti poviem. Počkaj, ozaj, tu sme nezostali. A ináč nezabudnite dať like, pretože ďalšie video... Šimon, čo je za rada Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber. Zatiaľ čus.